Fakt to nemôže. Bohužiaľ, idem do posilky. Ale vynachádím ti to. Tak možno zajtra. Dobre, súžek. Čarom sa dodržím. No choďte, kričíme! No, prenášame bachu? Dobre? Poriadne? Dobre, druhá strana? Dobre. Dobre, kružíme driekom? Poriadne, nepodlievaj sa, poď. Poď, dobre. Ešte aj ty. Dobre, zmeňme stranu. Na to sú. Nevaj. Dobre. Dobre, teraz kružíme hlavu, hej? Lebo hlava je dôležitá časť. Von fitnesskári, nechcem vás. Dobre, vytrasieme. Dobre. Pán tréner, von. Chlapci, včera som dával kliky z tlesknutí. Hej, ukáž. Ty si dobrý. Ty si makač. To som iba zoslabil. Som dal 50 som dal. 50? Áno, 50. To sa ti posluješ sladko, alebo to čo je? Čo je? Ja sa regenerujem od včera. Ja regeneruješ taký profil. Áno, to treba tiež. Pozri, špeky v posilke. Čo Tak to ľudia do posilky chodia. Ja som v objemovke. Aha. Na to tu nebaví. Poďme do baru na pivo. Poďme. 1, 2, 3, 4, 120, 121, 122, 123. Ahoj, čo robíš zajtra? Chrbát. Pán Kedek, Áno? ktorí z ostrovov najlepšie zapôsobí na dievčatá? Jak označím banku? Ďakujem vám. Tak nech tam. Ahoj, čo robíš zajtra? No, chcel som ísť zase do posilky, ale tak mohli by sme ísť do kina. Mohli. Toto čo je, akože peniaze na to všetko, alebo... Tu mám.